Aké vtipné okamihy sa nám prihodili, keď sme školili o umelej inteligencii našich klientov? Predstavte si to, že vy ste mali online školenie pre desiatky učiteľov gymnázia a tuto Viktorko má svoj filozofický preslov o tom, že prečo začať využívať umelú inteligenciu, že tá umelá inteligencia nás nenahradí, ale nám iba pomôže a potom začnem prezentovať svoje témy a iba vidím správu na WhatsAppe, že tvoje témy daj rýchlejšie, lebo máme časový sklz. No tak troška som sa opustil, no pardon. Alebo napríklad začnem využívať svoju profesionálnu slovenčinu. A teraz ešte možno nadnesenejšie z ešte vyššieho orlieho pohľadu. Alebo začnem vysvetľovať využitie umelej inteligencie na veľmi čudných príkladoch. Ak sa ja ako Viktor chcem niečo naučiť, dajme tomu vymyslím si, sadení muškátov, tak mám rôzne možnosti. Ako som spomínal, bolo to online školenie a ja som si musel vypínať kameru, lebo ja som sa nevedel prestať smiať. Môj názor na školenia je taký, že jednoducho by to mala byť tak trochu aj zábava. Nemá to byť len nejaké také odovzdávanie informácií, ale účastníci školenia chcú tie informácie a poznatky nasávať aj s troškou humoru. Takže sem tam sa tak povediac opustím a šplechnem tam nejaký ten vtípek, ktorý niekedy bohužiaľ môže byť aj na danú udalosť nemiestny, ale verím, že to naši posluchači a účastníci školení s nami zvládnu. Môj mentor mi vždy hovoril, chodí prednášať po celom svete o tom, čo je jeho doménou, čomu sa v rámci jeho profesionálnej kariéry venuje. A vždy mi hovoril, že Viktor, ja som tak trocha aj stand-up komik. Že jednoducho do tých jeho prednášok vklada aj trocha humoru, nech to posluchačov zabáva. A to je aj náš cieľ na našom školení. Aby to okrem toho, že to je obsahovo veľmi dobre naplnené, uchopiteľné a praktické, je tak trocha aj zábavné. Budeme sa tešiť, ak sa nám podarí na školení stretnúť a verím, že okrem iného sa aj spoločne zasmejeme. Znova troška filozofie.